Volám sa Jozef Bošák, mám 20 rokov a veľmi sa mi páči všetká hudba, hip-hop a všetko možné. Najradšej na fóre pridávam pesničky a okopčené infošky, ako každý. Najviac ma baví hip-hopová hudba, všelijaké novinky. Najradšej uvádzam informácie zo stránky YoRaps. To je asi taká tá najlepšia stránka, aká môže byť. A moje skúsenosti s počúvaním rapu, tak to bolo takedy od 2003 a 2002. Ani neviem teraz, to už je dosť tak dlho. A drží ma to už takých 7 rokov. Na fóre ma bavia všetci ľudia, čo sú tam. Najviac asi Vojo, ktorého názory sú také smiešne, že sa furt nad nimi zasmejem. Na najlepšie argumenty má K-Dog. S ním sa dá vážne o všetkom rozprávať. Taký najrozumnejší typek z celého fóra. A Majčip, to je pán, to je klasik. On je ako chodiaca encyklopédia, pozná všetko úplne. A to sa mi páči. Že sú tu aj takí skúsení ľudia na tomto fóre. Čomu sa najviac venujem? Tak, čo mám povedať? Všetkému možnému. Najradšej sledujem hip-hopové stránky, čo sa tam deje a tak, klasicky. No, a chcel by som dodať, že okrem rapu počúvam aj inú hudbu. Rock, metal a tak všelijaké šialenstva, ako furt. A môj najobľúbenejší človek na fóre je asi Tony. S ním sa väčšinou zhodnem na všetkom, skoro na všetkom, čo sa deje ohľadom hip-hopu. Tiež druhá chodiaca encyklopédia. Ale vyzná sa perfektne vo všetkom. Chcel by som dodať, že to je asi prvé video také prezentačné, čo robím pre niekoho alebo pre niečo. Takže málo kedy sa stane, aby som niečo nahral, aby si to ľudia obľúbili. Čo môžem povedať o sebe ako človeku? Že sem tam mám aj také slabšie chvíľky, ako každý. Ale nie vždy to je také, že by som sa nad tým pozastavoval. Sem tam sa stane niečo, čo ma ovplyvní dosť. A teraz najnovšie ma v mnohých veciach ovplyvňuje srdce. Že proste už sa neriadím on názormi iných, ale názormi seba samého. Proste keď má byť taká dôvera, tak riadna. Proste nesmú to byť také švásty a tak, že to bude v pohode. Ináč som normálny ako každý, len sem tam sa stane, že keď ma niečo na sere, tak to riešim furt non-stop, bez prestania. A keď sa niečo
A keď som veselý, tak takú dobrú náladu mám, úplne pohodička. A potom to tak ide do kolečka, dokola. Na záver tohto videa by som chcel povedať všetkým z fóra, že ich mám veľmi rád, aj napriek tomu, že niekedy sa v názoroch nie vždy zhodneme, ale o tom to je diskusné fórum, treba diskutovať, nielen pridávať novinky a prespamovať dve strany. Tu musí ísť o normálny názor. Sem tam padnú nadávky, to je pochopiteľné, ale to k životu patrí. A tak treba s tým žiť. Chcel by som dodať, že sa blížim k poslednému kroku. Že takýchto videí možno bude viac. Ale toto bude asi prvé, také najdlhšie. Takže pomaly končím. A chcem dodať, že reprezentujem severnú stranu, Liptovský Mikuláš. Moje mesto, ktoré nadovšetko milujem, aj napriek tomu, že sa tam občas dejú divné veci, ale aj srandovné. Proste ako má byť. Mikuláš je taký typický Brooklyn, ako to nazýva Adam. Tak, už pomaly končím a prajem vám príjemný večer. Ľúbim vás.